Štvrté kolo. Opäť tajní hostia, opäť zarúškovaní, ale predpokladám, že tajného hostia budete poznať, lebo všeobecne platí to, čo opakujem často, že tajných hostí, ktorých sem vítame a ktorých pozývame, sú vždy populárni, známi, prosto všeobecne obľúbení tak, aby ste poznali vy štyria zarúškovaní a zaslepení jeho meno. Prichádza tajný hosť. Už je tu. Už je tu. Vítaj, tajný hosť. Potom nejaký úder. Ja tak... Riadný potlesk, riadný. Michal, začínaš. Ja niečo cípim, že či náhodou sa Vladinko nepreriekol, a to? Keď povedal, že a opäť štvrté kolo a tajný hostia. To znamená, že by mohlo byť viac. Ale dáme šancu jednému. Ježiš. Zatiaľ. Náš tajný host prišiel sám. Ja som sa fakt preriekol. Ale dobrý postreh, Michal. Dobrý. Tak mám nie, hej, teda. Vážne. Dobre. Dobrý postreh.